bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Del partigiano morto per la libertà. Takže dnes je 6. februára 2020 a sme v Bratislave. Tu sedíme a ideme sa porozprávať. Ideme sa porozprávať, pretože ja som zverejnil na svojom facebookovom profile v podstate akože, že takú informáciu, ktorá ma zaujala a má dve časti. Prvá časť je o tom, že v ruskej vláde, exekutíve a parlamente sedia ľudia, ktorí majú dvojité štátne občianstvo alebo trvalý pobyt, alebo jeden je tam so zelenou kartou z USA. A to je jedna časť tej informácie. Druhá časť tej informácie bola o tom, že ruský server zverejnil, že Spojené štáty americké odtajnili informácie o tom, že americkí poradcovia v roku 1993 priamo písali ruskú ústavu, teda novú ruskú postsovietskú ústavu. No a s Karolom sme sa, Ondriášom sme sa nezhodli na tom, že Karol podľa mňa správne zdvihol varovný prst, že či to spochybňovanie Putina nie je produktom akože, že propagandistickej kampane voči Rusku, akože oslabovania pozícií Rusku. Tak ma napadlo, že by bolo dobré diskutovať o tom, že aký vzťah by sme mohli mať, mali a bolo by rozumné mať voči tomu, čo sa deje. Myslím. V tých 90. rokoch Rusko bolo na kolenách a proste západná Európa alebo euroatlantická civilizácia si povedala, to je dobré Rusko, také máme radi, budeme ho hladkať po hlavičke a aký budeme kamaráti a druhou rukou ešte ukradneme to, čo ostalo. No potom prišiel tam Putin a myslím si, že Putin bol, hovoril ako laik, bol naivný. Zo začiatku bol naivný, lebo on si tiež myslel, že keď už padli tie dva systémy antagonistické, že bude dobré už spraviť, podať si ruku s Európskou úniou a zase ja povedal, tak už nebudeme sa kopať do seba a pôjdeme spoločne niekde. No, lenže asi po pár rokov Putin zbadal, že to tak nie je. Že tá nejaká historicko-genetická, neviem či odchýlka alebo čo, v tej západnej Európy alebo kresťanskej civilizácie je taká, že musí všade, kde môže, mať navrch a vybrať z toho to maximum, alebo vyhrať z toho to maximum. A to si Putin uvedomil, neviem, za 5 rokov vládnutia isto. Tie názory, čo som ja čítal na tých ruských serveroch, boli také, to aj poslanci hovorili, že ak to pôjde takto ďalej, za 8-10 rokov nás Amerika napadne. No a tam potom začalo to ruské zbrojenie a toto. A ozaj, čo ako Západ neveril, oni sa pozviechali, tedy ceny ropy boli, neviem, 120 dolárov za barel, obrovské, tak mali aj zisky, takže to išlo dobre dopredu, myslím, že do 2014. No a teraz vznikla otázka, ako to Rusko zničiť v tejto situácii. Keď tam majú vodcu, ktorý vie, čo robí a ešte šťastie, že bol v tej šéf tajnej polície, lebo tých ľudí tam ostali a pomocou týchto ľudí vedel o veľa veciach aj v zahraničí, aj vo vlastnom štáte a mohol to kontrolovať a mohol dávať tie rozkazy priamo. No, si pamätáme, potom prišlo obdobie, keď za všetko bol zodpovedný Putin, čo sa stalo vo svete. To bola propaganda. Dnes som čítal na americkom serveri, že Iowa, čo tam mali tie problémy, že to len satíru napísali o tom,
že zas Putin dosiaž, tá dosiahol... Tak ďaleko jeho prsty siahajú. Áno, siahajú, že a koho teraz Putin chce zvoliť tam, vieš, proste satíra. No a toto obdobie, keď nejak okýdať Putina vo svete, neprešlo. Proste Putin získal viac pozornosti a aj popularity, lebo on začal byť tvrdší. No a keď toto skončí, toto neprešlo, tak začal sa, neviem, budem používať to nie je veľmi pekné slovo, že okydávať Rusko ako všeobecne. Športovci vyhrávajú len na drogách, kdekoľvek niekto zomrel, tak Rusko malo v tom, Putin mal a Rusko v tom... Skripa, a neviem čo. No, a tam išlo, čo si ja myslím, hlavne vyprovokovať Rusko do niečoho, čo ospravedlní západnú reakciu. Proste aj to, že keď bol prevrat tom, v Kieve, keď nastúpil Porošenko, ale predtým bol Jasenčuk, či jak sa volal, tak hneď po prevrate dve hodiny vyhlásil, že zakáže ruský jazyk na celej Ukrajine. Proste také šialenstva. Potom samozrejme sa tam oddelili tie dve gubernie. A išlo o to len vyprovokovať Rusko do nejakej akcii. Do nejakej vojenskej akcii, lebo to poviem, čo si myslím nakoniec, čo si myslím, že prečo to tak je. A Putin to zvládol. Proste tí generáli by aj chceli, predsa sme silní a nebudeme si tam nás fackujú, ale on sa nedal vyprovokovať, lebo v súčasnosti je to asi tak, že ak Rusko vydrží 10-30 rokov a spojenectvo s Čínom vydrží a Čína neskolabuje alebo nestane sa tam niečo s nejakým vírusom alebo čo, tak táto civilizácia, táto časť sveta ľahko ľavou rukou pobije vo všetkých parametrov Spojené štáty americké aj západnú Európu. A oni to vedia, že proste že nedá sa nič robiť, len teraz ešte je možno 10 rokov, 15 rokov. Že ako v súčasnosti, ako to Rusko dať na kolená. Lebo aká je cena života a rozvoja spoločnosti, aká bude cena, na čo bude závisieť za 100 rokov. A čo som čítal, a ja aj s tým súhlasím, že bude dobrý ten, kto bude mať pôdu. Čím najviac pôdy, tým bude lepšie. Čím najviac lesov, tým najlepšie. Čím najviac vody neznečistinej, bude lepšie. Takže, a to Rusko je jediná krajina, ktorá má obrovské priestory tohoto bohatstva, okrem nerastných surovín, ktoré do budúcna budú mať stále vyššie. Na to, že ten problém, ktorý si otvoril, je podľa mňa cyklicky sa opakujúci v moderných dejinách, že v 19. storočí v tom čase vrcholiaceho akože národnostného útlaku v Čechách aj na Slovensku, v Rakúsku, Uhorsku, tak existovalo niečo ako rusofilstvo. Že je vidieť ešte aj stopy aj v Haškovi, v Haškovom Švejkovi, že proste taká náklonnosť tých slovanských národov, akože Čechov a Slovákov voči Rusom, tradične bolo, a že tie elity mali podobný problém, o akom dnes aj my diskutujeme, a to je tá otázka, že či so schvaľovaním cárskeho Ruska súčasne nelegitimizujeme aj tie cárske maniere, to nevoľníctvo. A je treba napríklad povedať, že bol v Čechách spor medzi Kramářom a Masarykom, pretože Masaryk akcentoval v Rusku to, že teda existuje tam aj tá sociálna revolúcia, a Kramář naopak akože podporoval to, že vlastne rusofilstvo znamená, že ruský cár je najväčšou bariérou proti
ateizácii spoločnosti, proti nástupu akože sociálnych reformátorov a tak ďalej. Čiže ja tým len chcem povedať, že vždy existovalo také rozdelenie elít v tom slova zmysle a ja sa bránim otázke, alebo chcem odmietnúť tú otázku, že či každá diskusia o pomeroch v Rusku, Rusko oslabuje, alebo či to nie je súčasťou akože fair diskusie na túto tému. A uviedol som tam jeden príklad, ktorý by som rád aj v tomto zázname zvýraznil, že som si všimol na rôznych proruských akciách, alebo teda akciách, kde sa prihlasuje aj verejnosť na Slovensku, akože k tomu obrazu Ruska nosia tí účastníci oranžovo-čiernu stužku. Pritom si neuvedomujú, že to sú farby, ktoré nosili bielogvardejci v občianskej vojne s Červenou armádou. Ano. Že tá oranžovo-čierna dôstojníci cárskej armády mali zlato-čiernu, ale normálni vojaci mali oranžovo-čiernu, je vlastne symbolom víťazstva bielogvardejcov nad Červenou armádou a že sa vytratili červené stužky a nastúpili takéto. A že ja teraz sa priznám, sám som v dileme, schvaľovať to alebo neschvaľovať, prihlásiť sa k takémuto Rusku alebo si proste udržať tú pozíciu, že áno, som podporovateľom Ruska, ale nie do jeho krajnosti. Zaujímavé je, že aj Putin, on bol dlhoročný člen komunistickej strany, asi musel byť, má často také vyjadrenia protisocialistické, protikomunistické a celá tá mašinéria, ešte za Jelcina, robila veľa preto, aby ten komunizmus a socializmus okydala. A to bol len jediný dôvod. Komunisti do roku 1990 boli supermani proti ním. Oni boli diletanti, hlúpi, naivní, nevzdelaní. Áno, lebo nič nedosiahli, nič, všetko zničili a preto oni dali túto stužku, aby povedala, to je naša stužka, bielogardec je za cára. Čo ako, no. Takže tú červenú nedali kvôli tomu, aby nepripomínali, že akí tí komunisti boli dobrí proti ním. A je zaujímavé, že aj v televízii, keď hovoria Sputnik, majú rádio Sputnik, majú televíziu Sputnik, majú Gagarina, majú Tereškova, majú lietadlovú loď, proste všetko, čím sa chvália Kalašníkom, to bolo za komunizmu. Odtiaľ nemajú nič, možno majú hypersonické zbrane, ale to ide vývojom. A za to oni všetko červené. Ja som si všímal napríklad ruské filmy pred 10-15 rokmi, tie bojové, čo boli ešte za socializmu urobené, tak tá červená hviezda, ten odznak, bol akože vytmavený, že nežiaril. Áno. Proste až to takto išli do takých detailov, že nesmieme to spomínať a tak ďalej. Samozrejme tedy vládli tam oligarchovia a tí už vôbec nechceli, aby niekto si spomínal. A proste išlo, aj tam sa okydával. Potom ako sa vzťah ku Katynskému lesu a to, aký mali. Proste jednoznačne to neodsúdili až potom v Štrasburku, kde to. Takže toto je v tej stužke. A teraz, jak sa my tomu máme stavať? Ja si myslím, že aj k tej hlavke, tej stužke, skôr pozitívne ako negatívne. Alebo to je na to, že či taký ten Delipaška a tí proste vládcovia, miestni pašovia, akože gubernátori, ja neviem čo, sú schopní spraviť palácový prevrat, spraviť z Ruska akože, že klasickú predať Jelcina, keď to tak poviem, akože treba sa aj tomu americkému kapitálu. Toto je najvážnejšia otázka, že či napríklad
oligarchia Spojených štátov amerických dokáže penetrovať tie štruktúry v Rusku akože priatelia Ruska a všeliako. A potom v hodnom čase tam nasadí ešte niekoho, potom niekoho a vlastne stane sa to oligarchia amerického typu. To je, ja si myslím, že Putin tieto novela ústavy a toto sa robí kvôli tomu, aby sa toto nestalo dokonca. Ja si myslím, že toto sa stalo za Gorbačova. Že do tých štruktúr penetrovali zvonku, to boli Rusi, ale penetrovali ľudia, ktorí vedeli, že my sme tá skupina, ktorá keď príde vhodná chvíľa, že vieme. No a toto je aj čínska dilema, že u takýchto štátoch, kde je to taká troška pyramidová.